Pre prázdninujúce deti a mamičky na materských dovolenkách otvorili ďalšie nové detské ihrisko na Sekčove. Máme 4 roky mandát, tak sme si povedali, že každý rok má takú silu aspoň ako jedno detské ihrisko. Takže toto je v poradí tretie a už teraz rozmýšľame, čo bude so štvrtým. Je to prvé ihrisko na území mesta Prešov, ktoré bude mať vlastnú piciu fontánku. V súčasnosti sme ešte v stave, kedy čakáme dodávateľa na tú fontánku, mala by prísť v stredu budúci týždeň. A myslím si, že to je veľká pomoc ako pre smené deti v týchto páľavách a horúčavách, tak aj pre mamičky, ktoré si možno budú môcť zalievať granka a nutričné nápoje pre deti. Takže to je jedna z rarít. A druhou raritou, že sme okrem tohto ihriska zrepasovali, opravili aj vedľajšie betónové, kde sme osadili a natreli svoj pomocne nové koše, nové pletivo za pomoci sponzorov, ako je firma Ecomax a Saibot. A ja som veľmi rád, že sa vždy nájdú ochotní ľudia pomôcť, lebo toto si nikto z nás nevezme domov. Ani ja, ani moji kolegovia. Toto ostáva tu pre tieto deti, takže ja osobne ako predseda som hrdý na prácu svojich kolegov a na prácu celého mestského úradu a firiem, ktoré boli zapojené do tejto akcie. Ako podklad na novom ihrisku zvolili štrkové kamienky. Tak veľa detí má dnes naozaj dýchacie problémy, astmy bronchiálne, alergické rinitídy. V horúčavách, ako už teraz prichádzajú tieto teplotné výkyvy, neskutočne vysoké teploty, tak sa vyparuje vlastne z tej dlažby, kvázi dlažby, štipľavý zápach, ktorý vlastne provokuje deti aj k kašľom alebo k výtokom z nosa. Čo sa týka štrku, je to zdravé, vlastne je to prevencia aj plochých nôh, čiže ja hovorím mamičkám, kľudne na boso detičky, nič sa im to nestane. Ďalšie, čo by som chcela podotknúť, sa ma pýtali, prečo tu nie je pieskovisko. O pieskovisko sa treba starať, ako vieme, veľmi dobre. Veľa túlavých mačiek je po sídliskách, ako myslím si, že všade aj po dedinách a rodinných domoch. Takže tie pieskoviska by sa museli dezinfikovať možno aj každé 2-3 mesiace, keď nie možno po každom znečistení, čo nie je reálne, pretože na to nie sú finančné prostriedky. Takže my sme radšej volili túto voľbu bezpečnosti aj hygienického štandardu pre deti. Toto je priestor, ako efektívne využiť finančné prostriedky. Vieme, že ich tých peniazí nie je veľa, ale tá radosť, ktorá tu dnes popoludne bola, je ohromná. Zdá sa nám, že tie peniaze, ktoré sme mali pre mestskú časť, sme využili maximálne dobre. Súčasťou otvorenia nového ihriska bolo aj vystúpenie speváčky Michaely. Je to pre mňa premiéra asi aj pre susedov, pretože tu nabývam. Takže otváralo sa v podstate naše ihrisko. Veľmi sa teším nielen za mamičky, samozrejme aj za detičky. No a vystúpila som tu so svojimi dvoma skladbami z nového albumu, single Krásny deň a minulohoročný single Chcem letieť. No a veľmi sa tešíme, že sme mohli byť súčasťou v podstate tohto otvorenia, pretože sme sa na toto ihrisko veľmi tešili.